Čaute! Na dnes som si pre vás prechystal a chystáme pre vás novinky tento týždeň. Takže prinúham brutálne novinky, kabelky, ako si môžete všimnúť vo videu. A rôzne farby, semišová koža, nádherné modely, úplne fakt bomby. Potom romantické kabelky, so šatkou, krásny model, úplne super. Tiež si môžete všimnúť vo videu. A potom pre vás chystáme aj pánsku kolekciu, ktorá proste budú džíny, budú nohavice a prídu nám ešte, aby som nevedel, pánske čierne obleky, lebo plesová sezóna sa už blíži. A na dnes som si ešte pre vás prechystal, pozrite, takúto krátku, nádhernú mikinku, zo spodu je robená takto, tuto je taká košela, taký štýl, úplne brutálna, jednoduchá, vysoký pás rifle, zladíte lahučky k nohaviciam, k teniskám, úplne super. Potom som si ešte pre vás prechystal takéto krásne mikinky, pozrite, nádherné farby, tiež nájdete na našom e-shope, nádherné modely, univerzálna veľkosť, krásne kombinovateľné. A potom, aby som nezabudol, ak zháňaš teplákovku pohodlnú, tak pozri, tieto krásne strihy tiež nájdete na našom e-shope, úplne bomby z výkova, znútra už nie sú vyteplené, skôr také prechodné obdobie jarné a máme ju ešte, ja vám ukážem, v tmavo-modrej farbe. Pozrite, nádherné. Krásne, úplne super. A ja som si pre vás prichystal ešte, pozrite, takýto krásny pánsky štýl, úplne jednoduchý, takéto náschval, také široké nohavice, do toho svetrik a takéto pekné, hrubšie sačko, do toho tenisky odporúčam, ja sa aj vizujem. A ponožky mám také štýlové, trošku vydraté, pozrite, flexibilné tenisky, takže čaute!